Takže ja som Ed Rumbold, alebo Rumbold, ja som Američan. Ja sa snažím rozumieť aj rozprávať po slovensky. Tak krásna žena, ktorú ja tu stojím pri nej, je moja manželka. Už 16 rokov. A sa volá Wendy. Takže ja som Ed, to je Wendy a máme pár detí. Aha. Takže my máme 5 detí. Teraz, hej, akože Bardiovčania už vedia, že my máme 5 detí. Tam sme bývali trošku viac ako 5 rokov. A oni už nám pomáhali veľa, keď sme prišli sem na Slovensko. Takže najstarší Jace má 15 tu, potom Tate má 13, Jalen má 11, Cage má už teraz 10. Hej, viem také veci. Shelly má len 7. Ale Shelly myslím, že vie všetko. Takže... Vy pamätáte, keď ona bola iba jeden? On nie je také. Okay. Okay. Now I get to speak English because that's what I'm much better at. Takže teraz začneme rozprávať po anglicky, lebo to mi ide oveľa lepšie. Truly, Ed knows Slovak, and if I try, it's maybe understandable, but it would be ugly. So I think it would be much prettier for your ears if I spoke English. Takže Ed vie oveľa lepšie po slovensky a ja tiež viem trošku, ale nebolo by to pre vás až také pohodlné to počúvať, takže preto po anglicky. Okay, we were asked to do this seminar on hospitality. Takže nás popýtali, aby sme spravili seminár o pohostinnosti. So we are thrilled to share with you what we're learning about inviting people into our home. Takže sa veľmi tešíme, aby sme sa s vami podelili o tom, aké to je pozývať ľudí k nám domov. And maybe you are in a place in your lives where you already invite people in your homes. Možno už ste v tej časti svojho života, že pozývate ľudí k vám domov. Or maybe you feel like you don't know how to do that, or you're not gifted or good at that. Alebo možno si myslíte, že nie ste dostatočne obdarovaní, aby ste to mohli robiť. Or maybe you haven't had the chance yet, still living with mom and dad and not sure how that works sometimes with inviting people into their home. A možno ešte stále bývate s rodičmi a neviete, ako veľmi sa to dá skombinovať s tým, že môžete pozvať niekoho k ním domov vlastne. But our goal today is to share with you how to follow the Spirit's lead as He wants to bring people into your home for you to minister to. Ale dnešnou našou úlohou, alebo tým, čo chceme dosiahnuť, vám ukázať, ako vás duch môže viesť k tomu, aby ste žili svoj život s ostatnými ľuďmi a pozývali ich k vám. Okay, so, we have 2 questions that we want to ask you, but you can't just sit there and not answer. This is participation from you to us. Takže máme také 2 otázky, ktoré by sme sa vás chceli spýtať a nie je to o tom, že tu budete len sedieť ticho a počúvať, ale chceme naozaj, aby ste reagovali. Okay, so the first question Takže prvá otázka is, čo je pohostinnosť? So, rozmýšľajte trošku nad tým a skús to nám povedať. Čo si myslíte? Čo je pohostinnosť? A nebojte sa. Of course we have the right answer up here, so you're going to get the right answer. Samozrejme, my tu máme tú správnu odpoveď, ale skúste. No, we don't. Podľa mňa je to taká schopnosť ozvať ľudí domov a sa uvásť aj dobre. Nie len, že tak sedia, ale že vytvoriť proste miesto, kde rádi chodia. Ja by som povedal, že áno, je to aj schopnosť, ale pridal by som, že je to hlavne ochota pozývať ľudí a vytráviť s nimi čas a poskytnúť možno svoje pohodlie, obetovať svoje pohodlie a poskytnúť im. Tak ty môžeš aj učiť všetko. Okay, anyone else? Ešte niekto? Je to zdieľanie toho, čo je moje sústavy. A také podelenie sa o to, čo proste, že už
Aha. Hej. Možno ešte také iba na doplnenie, alebo tak iným slovám povedané, že ukázať druhým ľuďom, že ich máme radi a že proste máme na nich čas a že môžu byť súčasťou nášho života. Mm-hmm. Okay. So these are great answers, and actually we will talk about some of the specific things you have already mentioned. Veľmi správne ste odpovedali a niektoré tie veci, ktoré ste už spomínali, tak k tým sa dotkneme neskôr. So let's ask the second question. Takže tu je tá druhá otázka, čo sa chcem spýtať. Okay. Z akých dôvodov by niekto váhal preukázať pohostinnosť? Čo si myslíte? Ešte raz? Aha. Hej. Mhm. Hej. Aha. Aha. Z pocitu, že jeho domácnosť není dokonalá, není tak dobrá, aby niekoho mohla. Alebo taký horší dôvod môže byť aj také vlastné pohľady alebo sebectvo. Mhm. Ja by som ešte povedal, že ak niekto nikdy nezažil pohostinnosť od iných ľudí, tak je to veľmi ťažké, aby bol pohostinný. Mhm. Hej, možno nemajú nejaký vzor. Mhm. OK. Ešte niekto? Že nechceš proste toho človeka tam byť taký, vieš, taký, že sa sám pozrie, alebo takto. Keďže tendencia mu naznačiť, že nemáme ani koláč, ani vodu. Myslíte, že... do you think it is a gift that just some people have to do it? Myslíte, že pohostinnosť je nejaký dar, ktorý majú určití ľudia? Áno, niekedy je to veľmi taký výrazný. Mhm. Že proste tí ľudia to robia najlepšie, alebo to robia veľmi radi a áno. Mhm. OK. Môže to byť cnosť, ktorú môžeme tak kultivovať, alebo že vychovávať. Aha. Pritom myslím, že tam nás vyzýva, aby sme boli pohostinní, všeobecne, buďte pohostinní. Mhm. Okay. Ja si myslím, že niekto to má darom, že je mu to také prirodzenejšie a jednoduchšie byť pohostinný, ale ostatní sa to môžeme naučiť. Mhm. Dá sa naučiť? Hej. Preto sme tu. Teraz nerozumiem. Hej, dá sa učiť. Tak teraz my chceme vám dať ten rozdiel, hej, medzi, between entertainment and hospitality. Čiže vám chceme ukázať, aký je ten rozdiel medzi iba akousi zábavou a naozaj starostlivosťou. Yeah. Okay, so I don't know if this is a problem in Slovakia, Čiže ja neviem, či toto je taký problém na Slovensku, but in America it is a problem, people differentiating between entertainment and hospitality. ale v Amerike vidím, že je veľký rozdiel a ľudia robia veľké rozdiely medzi akousi zábavou a pohostinnosťou. So the entertainment word that we found to translate zabavo, you're also using that. I don't know if it exactly expresses what I'm trying to say about the word entertainment in English. Že náš preklad toho entertainment ako čisto iba zábava nie je úplne ideálny. So I'm not just talking about having a fun time for people when they come in your house. Čiže neznamená to, alebo nehovorí to iba o tom, že by ľudia mali mať zábavu, keď prídu k vám. In America, we tend to have a pressure that if someone comes into our home, it has to be perfectly shown to them. V Amerike je taký tlak na nás, aby keď niekto príde k nám, aby všetko bolo perfektne spravené, pre nich perfektne ukázané. That the way the table looks, the way our house is cleaned, the way I've cooked my meal, has to be perfect. To, ako máme uprataný dom, to, aký je prestretý stôl, to, ako je navarené jedlo, to všetko musí byť perfektné. And the pressure of preparing things in order that they are perfect is often a reason people don't want to do this. A tá ťažoba, ktorá teda súvisí s tou prípravou, je často dôvodom, prečo to ľudia nechcú robiť.
or they like to do this in order that people see their beautiful spread, their beautiful display. Alebo naopak to veľmi radi robia preto, aby ľudia videli to, čo majú pre nich ponúknuť. And so that's the word we're trying to use for entertainment. It's not like doing a song and dance for them. Takže to je nejaký ten preklad, čo sa snažíme myslieť tou zábavou, že to nie je nejaké tancovanie a spievanie pre nich. But to put on a show of our things and our food and our house. Ale robenie akejsi show s používaním nášho domu, jedla a veci. And often of our kids, once our kids get older, we want to show how important our kids are to you too. Často k tomu, ak máme deti a deti sú väčšie, tak používame už aj deti, že chceme ukázať, aké oni sú dôležité a úspešné. But all of this reflecting is on how we can look good to our guests. A všetko toto ako keby ukazovalo iba ako my sa chceme ukázať pred našimi hostmi. So I want to understand the difference between that, what I just explained, and hospitality, what we would like to try to teach you about today. Takže tomu rozdielu sa chceme učiť medzi touto akousi zábavou a tou pohostinnosťou, o ktorej dneska rozprávame. Yes. Okay, so this is the definition we have for entertainment. Tak toto je nejaká tá definícia zábavy, čiže to je zabezpečenie zábavy alebo príjemne stráveného času. And then onto pohostinnosť. A pohostinnosť môže byť štedré a priateľské zaobchádzanie s návštevou a hostiami. Okay, so in this, what our goal is in showing hospitality, the focus is on you, the guest. Takže v tom, ako chceme ukázať pohostinnosť, ten dôraz je na tých hosťoch, na vás. And so what we would like to do is try to show you how to have people into your home, but have the focus be on them and on how you can minister to them and be an encouragement to them. Takže ten dôraz, ktorý dnes chceme položiť, je na tom, ako vy môžete byť povzbudením a slúžiť tým ľuďom, ktorí prídu k vám domov. So we have a few pictures. We just did a quick Google search and wanted to see like what kind of things they would show for entertainment. Takže spravil som taký rýchly prehľad na Google a máme zo pár obrázkov, ktoré ukazujú nejakú tú zábavu. And these are some of the first things that came up as a picture of entertaining guests. Takže toto boli tie prvé obrázky, ktoré sa zobrazili, keď som dal, že zábava s hostmi alebo zabávanie ľudí. Okay. This is an older picture of how Americans used to do it. Takže toto je taký trošku starší obrázok, ako to Američania zvykli robiť. And even with this, there was an article that said how to entertain guests and show them how good you are. They even had that. Dokonca k tomu obrázku bol pripojený článok o tom, ako zabaviť ľudí, zabaviť hostí a ukázať im, aký dobrý ste vy sami. Okay, so like no one looks like they're having a great time. They're all kind of stuffy and like, you know, I need to eat my food proper. Tak nikto tam nejak nevyzerá veľmi, že si to užíva, že sa zabáva, ale každý je taký sústredený na to, že musím správne zaobchádzať s príborom a dobre jesť moje jedlo. They all look like they're from the mafia or something. Že ako by boli nejaká mafia alebo niečo také. Okay. The second one I found is a lot of times moms in the States will do this. Like we're gonna have a party for some kids, and they go all out and make everything look perfect for kids who don't really care that much. Tak toto je taký príklad, ako to často býva aj v Amerike, v štátoch, že maminy sa snažia spraviť tú najlepšiu party pre svoje deti, že nakúpia, aby všetko bolo dokonale, perfektné, ozdobené a pritom tým deťom na tom až tak veľmi nezáleží. Okay, and the last one, this is just someone who is extreme. Like they found all of the good china, all of the good silverware, and they make sure everything is perfect. Tak toto môže byť až taký dokonca extrém, že niekto išiel a našiel všetok porcelán, čo majú doma, všetky tie najlepšie príbory a chce, aby všetko bolo dokonalé. So there is nothing wrong with doing this when you have people. We're not trying to say don't do it this way. Ale nechceme poukázať, že by ste to nemali takto robiť. Nič nie je zlé s týmito vecami, ktoré tu sú. And there are people who love to put on a beautiful table, and that is great. That is totally fine. A sú ľudia, ktorí naozaj na tom záleží, aby krásne prestreli stôl. A to je super, to je skvelé. But there's more to hospitality than just having pretty table and pretty things. Ale pri pohostinnosti ide o niečo viac, ako len mať dobre upravený stôl. And two things. We always have to check what our reason and our motive is if we would choose to do it this way. A
a také dve veci, na ktoré si musíme dať pozor. A prvá je, že čo je našim dôvodom, alebo prečo to chceme spraviť, aby to takto vyzeralo. And the second thing is the pressure that you might feel if you feel you have to do it this way. A tou druhou vecou je taký akýsi tlak, ktorý je na vás, ak to chcete robiť takto. I am not able to put on a beautiful table like that. I have no creativity. I would never be able to have a child's party like that. It would just overwhelm me. The creativity needed for that. I couldn't do that. Ja vôbec nie som dostatočne kreatívna, aby som takto prestrala stôl, alebo aby som takto deťom pripravila všetko dokonale. I was a math teacher. I would love to sit down and do math problems with them while they're there, but I couldn't be creative and put on a beautiful table. Ja som učiteľkou matematiky a rada by som tam s nimi sedela a riešila matematické príklady, ale nie takto pre nich prestierala stôl. So I was just curious, as it is a problem in America, do you see this in Slovakia also? People feeling like they have to entertain like this? Čiže celkom ma zaujímalo, že takto to funguje v Amerike, že na ľudí je taký nátlak, aby to takto vyzeralo. Myslíte si, že to je aj na Slovensku? Hey, it is. Aby som povedal, že Yes. hodne sa to z televízie tlačí, z tej relácie, keď nejaké varení, že sa navštívujú a to tam musí byť dokonale, hodnotia sa navzájom, že toto tam bolo zlé, to mi vadilo a prestretstvo alebo zlé jedlo. Možno z toho prostredia to ide to myslí ľudí a to je to kultúry naše. Okay. Ja som mal minulé kamarátov pozvaných a ja som cítil taký tlak trošku iný, ako tu je ukázaný, ale tiež, že ja som tam preto, aby oni sa nenudili, ja ich musím nejako zabaviť, musím proste niečo urobiť, aby proste my sa cítili dobre, že aby sa nenudili. A to je zvláštny tlak, tiež si myslím, že to je asi zabávanie pohostinnosť. To si myslím, že to veľa ľudí má, že teraz, aby nebola nejaká tichá, dlhá chvíľa, musím niečo urobiť, Hej. Toto je trošku ťažšie možno definovať, hej? Lebo aj pri pohostinnosti je tam niekedy, lebo niekedy, keď hostia prídu, je to tak, že ty tam možno stojíš a povedať niečo a potom to je ticho a rozmýšľaš a mám niečo v hlave a je to prázdne, to nie je dobré, ale niekedy je to život, ale skôr možno cítiš pri zábave, že ja musím aj im ukázať niečo, že, alebo aspoň mať nejaký dobrý rozhovor, že hej, je to ťažké možno vyhodiť, aby si mal niečo bežné. Okay, so we've talked about this. Often usually the motive behind this is to impress. Takže to je to, o čom hovoríme, že ten motív za týmto všetkým často je to, že chceme seba ukázať, chceme zaujať tých ľudí. And one of the things I've noticed here in Slovakia that's the same in America, even like when we do weddings, there's a lot of pressure and making sure everything is right and making sure all the parents are happy and those kind of things. Taká vec, čo som si všimol, že často aj keď vy alebo my robíme svadby, tak tam je taký veľký tlak, aby všetko bolo dokonalé, všetko bolo pripravené dobre, aby rodičia boli s tým spokojní, aby oni to videli ako dobrú vec. So that is something that's bigger. It's a little bit different, but for those of you that aren't married in this room, it can also be something that's more about hospitality than it is about the fun of the whole wedding. Takže to je trošku odlišná vec, ale možno aj pre tých z vás, čo ešte nie ste ženatí alebo vydatí, tak aj takáto udalosť môže byť viac o pohostinnosti ako o nejakej zábave a pobavení. Okay, so we have some pictures now that we just took from people who come over to our house, and you'll see it doesn't look that good. Takže máme zo pár obrázkov, ktoré sú o ľuďoch, alebo budú na nich ľudia, ktorí prišli k nám domov a uvidíte, že to vôbec nevyzerá tak dobre. But what I want you to know is we've learned. Okay, we tried to do entertainment more at the beginning, and we've shifted to be more Christ-centered in how we bring people into our home. So this isn't to show that we have it all together. We are learning and have learned these things. Toto nie je, aby sme vám ukazovali, že sme dokonali, my stále sa veľmi učíme. Na začiatku to bolo aj u nás viac o tej zábave, ale čoraz viac sa učíme
aby to bolo také viac kristocentrické, keď chceme pozvať ľudí k nám domov. Okay, so you'll see some pictures like this is in our basement. Look at all that nice stuff we have. But the cool thing is that when we see a picture like this, we see groups. We see groups that are talking and interacting, and they're comfortable. Takže toto je u nás súperení v takej izbe. Možno viete, že nie je tu nejakých veľa super krásnych vecí, ale o čo nám ide, že keď vidíme takýto obrázok, tak ide o tú skupinu, o tých ľudí, ktorí sú spolu. Okay. One of the other things that you'll notice is we don't want this to be, like for us personally, we don't want it to be just a dad and mom thing. We want our kids to also know about what it means to be with people. Jednu vec, čo chcem, aby ste vedeli, že keď pozývame ľudí k nám, tak nechcem, aby to bolo len o nás, o mame a otcovi, ale chceme, aby aj naše deti boli súčasťou toho, aby oni sa dokázali tomu učiť. Okay, so like these adults look fine, but my kids don't. Môžete vidieť, že tí dospelí sa tvária pekne, ale moje deti veľmi nie. And I took a lot of pictures trying to get something that would look good, and this is the best I had. A skúšali sme otvoriť viacej obrázkov, aby to vyzeralo lepšie, ale toto bol ten najlepší, čo sme mali. But when people come to us, we really want them just to be comfortable to interact with us or our kids, just like they would if they're in their own home. Ale keď prídu ľudia k nám, tak chceme, aby sa cítili pohodlne, aby sa dobre cítili, aby mohli komunikovať a rozprávať sa s nami, s našimi deťmi, aby sa cítili tak, ako keby byli u seba doma. Okay, and they do. A to sa tak naozaj deje. Okay, so you can see barely, you can see Shaylee here in the background. Tam niekde vzadu je schovaná Shaylee. And somehow she talked some of these fusion students into playing lightsabers with her. A ako si dostala tých študentov z Fusionu, ktorí prišli k nám, aby sa s ňou hrali so svetelnými mečmi. Okay, so these kids, that was the first time they were at our house, but they felt comfortable just to run around and play with lightsabers. Tieto decká boli prvýkrát u nás doma a už sa cítili pohodlne na to, aby len behali so svetelnými mečmi. Okay, one of the other things that you'll see A ďalšou vecou, ktorú môžeme vidieť, is we can't keep it all together. We can't keep our house looking nice when people come in, and that's really okay because they feel comfortable in that. a to vecou je, že sa nám to nedrží všetko držať pokope. Nemáme vždy najkrajší uprataný dom a to je OK, vtedy sa ľudia možno cítia ešte viac pohodlne. Right? We decided to have a bigger group of kids we didn't know from Fusion and from a local youth group at our house, and I stopped and I looked at this picture and I thought, I don't even know what's happening. So much is going on. Raz sme sa rozhodli pozvať viac študentov z Fusionu a z mládeže k nám domov a keď som otvoril tento obrázok a pozeral sa na neho, tak som bol úplne zmetený, že ja vôbec neviem ani čo sa tam deje, koľko vecí tam prebieha. But again, I see this conversation happening here. Right here, Oli, which is Draho's son, he's talking. Jalen is talking to some girls. So I'm seeing people interacting with people. No one's just sitting off to the side with nothing to do. Ale čo vidím je to, že tu prebiehajú konverzácie a rozhovory. Tu máme jednu, tu druhú, Oli sa rozpráva s niekým, moja dcera sa s niekým rozpráva, takže vidíme, že ľudia iba tak nesedia a nevedia, čo majú robiť, ale že sa rozprávajú. And so hospitality focuses on the guest. Takže tá pohostinnosť sa sústreďuje na tých hostí. You remember the pictures that we had before of the really nice tables that had all of the things on it? Pamätáte si tie obrázky s tými stolami, ktoré boli krásne presneté a boli bohate? We didn't have time. This is all we got on there was napkins. A my sme nemali na to čas. Všetko, čo sme mali, sme servítky. But here, this is one of the leaders, and she's just talking. She's just having fun with the people that are there. Ale tuto na tom obrázku je jedna z vedúcich a ona sa rozpráva s ľuďmi, majú zábavu. So, the cool thing is you can invite people into your flat, into maybe a room that you rent somewhere else, or into your homes, and you can bless them. Takže to super vecou je, že môžeš ľudí pozvať k sebe domov, k sebe, do bytu, do podnajmu, kdekoľvek si a môže to byť požehnaním pre nich. Okay? Now,
think with me just real quick about this question. Len rýchlo sa so mnou zamyslite nad touto otázkou. Maybe if your parents hosted some when you were young or even now, did they call you into that process? Keď vaši rodičia pozvali niekoho k vám domov, keď vy ste boli mali, boli ste pozvaní byť súčasťou toho? Yes, no. No? Okay, if you were called into it, was it pleasant for you, or did sometimes your mom or dad like, get that done! Now! No, you can't! And there's this stress. Did you have some of that? Keď ste už boli teraz súčasťou toho, bolo to pre vás také príjemné, alebo bolo to, že rodičia na vás kričali, že toto rob, toto nerob a boli ste pod stresom? Yeah, you had some. I can remember some of that, and I can remember doing that to my kids sometimes. Like, get that clean. You still don't have it clean? People are coming over. We gotta get. Why? Ja si pamätám, že mne sa to stávalo, keď som bol ja dieťa a pamätám si, že aj ja som to robil svojim deťom, že umyť ten riad, prečo to ešte nemáš umyté? Už ľudia prichádzajú. Ale prečo? That's not hospitality. I'm just trying to impress. Like, hey kids, do this because when they come, then they'll look at me and be, man, you had your kids clean up and everything was ready. It was about me. Toto nie je pohostinnosť. To je zase o tom, že sa snažím poukázať na seba. Pretože keď prídu ľudia, tak budú vidieť, že wow, deti sa pekne obliekli a zase to bude niečo len o mne. And this is an area, Wendy will talk about it soon, but this is an area that we had to change with our motive for why we were having people over. A toto je taká oblasť, ktorej sme sa museli zamyslieť nad tým, aký je náš motív, že chceme mať ľudí u seba doma. Okay? So, we don't want to give you principles only. That's no good. Nechceme vám dať iba nejaké odrážky, čo máte robiť. We need to know what the Bible says about this hospitality and why it's important. A potrebujeme sa pozrieť aj do Biblie, čo ona hovorí o pohostinnosti a prečo to je dôležité. Okay, there are some specific scriptures in there in the Bible that talk about hosting people. Sú určité pasáže a verše v Biblii, ktoré hovoria o hostení ľudí. And then some things are just the principle of what someone, either Christ or someone has done in the Bible that doesn't specifically use the word pohostinnosť. A niektoré sú nejaké princípy, ktoré buď Kristus robil, alebo sú ukázané v Biblii a neobsahujú priamo to slovo pohostinnosť. Alright, the first one is in 1 Peter 4:7 through 11. Prvý text je z 1. listu Petra, 4. kapitoly 7. až 11. verša. Koniec všetkého sa priblíži. Buďte teraz rozvážni a triezvi, aby ste boli pohotoví modliť sa. Nadovšetko majte vytrvalú lásku jedným druhým, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Buďte navzájom pohostinní bez šomrania. Ako dobrí správcovia mnohorakej Božej milosti, slúžte si navzájom každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech hovorí slovami, ktoré mu dal Boh. Keď niekto slúži, nech to robí silou, ktorú dáva Boh, aby bol vo všetkom oslavovaný Boh skrze Ježiša Krista. Jemu patrí sláva i vláda na veky vekov. Amen. Thank you. Alright, it says we are to serve with the strength that God provides. Takže tu sa píše, že máme slúžiť s tou silou, ktorú nám dáva Boh. For those of you who do this often, it's tiring to have people often in your home. Pre tých z vás, ktorí to robíte často, je to určite veľmi vyčerpávajúce mať ľudí u seba doma. Or even if you don't do it often, it's pressure to, okay, I don't do this very often, I don't know how to do it, so it's tiring. Možno pre tých z vás, čo to nerobíte až tak často, tak práve to prináša ešte väčší tlak, že neviem veľmi, ako to spraviť a opäť to je unavujúce. Even if your motive is not to impress people, you still have things you must prepare that takes time. A aj keď váš motív nie je ukázať sa pred ľuďmi, tak stále pripraviť sa trvá istý čas. I try not to make pressure myself to clean the entire house before people come. Only bathrooms, which are very important to clean, and kitchen. Snažila som sa, aby predtým, kým prídu ľudia k nám, aby som neupratovala celý dom, ale sústredila som sa len na kúpeľne a kuchyňu, ktoré sú veľmi dôležité. And then when you're cooking a meal, I'm trying to cook something that is filling for people, but not great cost, not hugely expensive,
and not just to impress them with the food. A potom, keď som varila, tak som väčšinou varila niečo také, čo by dokázalo ľudí nasýtiť a zároveň to nebolo drahé alebo príliš drahé a opäť, aby to nebolo o tom, že sa snažím predviesť. So it takes more than the power that I have to get this accomplished because I get tired in my own strength. Takže to určite odo mňa vyžadovalo viac sily, ako som len ja mala, lebo ja by som sa pri tom veľmi unavila. So often I realize that I'm tired, I've been doing this in my own strength, I need to go back to God, you're the one that wants me to do this, you are going to give me the strength for this. Takže často, keď som sa cítila unavená z tohoto celého a vyčerpaná zo svojej sily, tak som sa vracala k týmto textom, k tomu, že Bože, Ty ma voláš k tomu, aby som toto robil, tak daj mi na to silu. There was a time when we were having company that 6 guests that were coming for 5 nights. Raz k nám mali prísť 6 hostia na 5 nocí. And I had a lot to prepare, as you can imagine. A ako si viete predstaviť, tak som mala veľa vecí, čo som musela pripraviť. And that morning our electricity went out. Let's just flash it off. A v to ráno nám úplne vypadol prúd. And I said, now what? A tak som bola, že no dobre, tak čo teraz? I cannot have company if I have no electricity. Nemôžeme mať u seba návštevu, ak nemáme žiadnu elektriku. I can't do laundry, I can't cook, I can't clean, I can't use the vacuum. Nemôžem variť, prať, vysávať, nič. I can't have people if I can't get all this done. Ja nemôžem mať u seba ľudí, ak toto nedokážem spraviť. Well, the power came on in 15 minutes, it was fine. At the end of that story, it was fine. Náhodili prúd asi o 15 minút, všetko bolo v pohode. But what I noticed in my heart was that I said these words. Ale čo som si všimla na mojom srdci, je, že som hovorila tieto slova. I cannot have people without power. Now, power is what we call electricity in English. Yeah. But it's not going to translate so well because I need that word power in my illustration. So good luck. Takže v mojej mysli, alebo v mojom srdci som hovorila to, že nemôžem mať ľudí u seba bez toho, aby bol prúd, aby bola elektrika, energia. Because we use the word power for electricity and for strength, the same English word, which makes a beautiful example in English. Takže sila môže byť sila alebo elektrická sila. Thank you, good. Okay, so I'm realizing that I realize the impossibility of having, in my head, of having company without electrical power. Takže som si uvedomila, že v mojej hlave je nemožné, aby som mala návštevu bez elektriky. But I often try to have company without God's power. Ale že taktiež často som sa snažila mať u seba návštevu bez tej Božej elektriky, bez Božej sily. I've been hosting people for 16 years. I can do this. I know how to do it. Už u nás ľudia sú, po 16 rokov to robíme, ja viem ako to robiť, ja to viem spraviť. I know how to cook a few meals. I know how to bake a few cookies. I can have company. Viem ako navariť nejaké jedlá, viem ako napiesť kukísky, môžeme mať ľudí u seba. It's very easy to do this act in my own strength. A je veľmi jednoduché toto robiť len z vlastnej sily. But there's a danger in that because then I either become prideful. I did a good job, Wendy. Ale je to veľké nebezpečenstvo, lebo buď sa stanem pyšnou, že super Wendy, spravila som dobrú prácu, Or I'm exhausted because I've done it all on my own. alebo som z toho vyčerpaná, alebo všetko som to robila len zo svojej sily. So I think doing it in God's strength means a few things. Takže to, že to robíme z Božej sily, znamená pár vecí. You pray about how God wants you to bring people into your home. Sa modlíš za to, ako Boh chce, aby si pozval ľudí k sebe domov, Includes who He wants you to have. čo zahrňa koho Boh chce, aby si mal u seba, And a lot of the details of how we do it. a rôzne detaily, ako to spraviť. As a wife, I have learned that I have to come under Ed's wishes of how we host people. A ako manželka som sa musela naučiť, že chcem sa podriadiť môjmu manželovi v tom, ako chceme privítať našich hostí, alebo ako chceme mať návštevy. He often says, don't do so much. You get so tired if you do so much. A často mi hovorí, že nemám robiť tak veľa, lebo sa príliš unavím, keď to robím. And he's right, but I still want to do it my way because I think just an extra batch of cookies would be perfect for this group. A síce má pravdu, ale často to chcem spraviť podľa seba, lebo si myslím, že jeden plech kukísiek naviac v
spraví to ešte lepšie. And then often I try to do it my way because I think it's a little bit more impressive if I do exactly what I want to do. Často to chcem robiť podľa seba, lebo si myslím, že to spraví ešte väčší obraz na tých ľudí. But I know that God calls me to submit to my husband and do it the way that he's calling me to do it because he knows what's best for me and how much I can handle and how much I should handle. Ale ja vidím, že Boh ma volá, aby som bola podriadená svojmu mužovi, lebo často on vidí, aký je ten level pre mňa, že čo môžem ešte zvládnuť a čo nie je vyčerpávajúce pre mňa. He also knows my motives often behind what I'm doing. Často aj môj muž pozná tie motívy, ktoré sú za tým, čo robím. There's times I've tried to sneak an extra batch of cookies in the oven before he knew what I was doing, so it's all done, it's all done. Niekedy som sa dokonca potajomky snažila tam obchať ten plek s kudičkami. I don't recommend that, girls. No, that's not right. A dievčatá, toto nerobte, hej. Okay, let's go to the next verse. Dobre, takže ďalší verš. Romans 12:13. Rímskym 12:13. See it back? Majte účasť na potrebách svätých. Voči cudzím buďte pohostinní. All right, this is important that we seek the Lord's direction for who He wants us to invite. Takže toto je veľmi dôležité, aby sme sa riadili Božími pokynmi toho, koho on nás chce, aby sme pozvali. So I am not talking about only having people come into your home for fun, for game nights, for movie nights. That's fine, but I'm talking about more than just having friends in for fun. Nehovorím len o tom, že pozývať ľudí k sebe na filmy alebo na hry alebo tak, ale hovorím, že je potreba niečo viac, aby prišli a nemali len zábavu. And to pray and seek the Lord's guidance. Lord, who do you want us to have? Na to je potrebné sa modliť a pýtať sa o Božie vedenie. Bože, koho chceš, aby sme mali u seba? You all know that God sees the big picture. He knows what each person needs. Viete, že Boh vidí ten veľký obraz, vidí, čo každý jeden človek potrebuje. He can lead through our hearts to be prompted to invite certain people that need to be ministered to. Boh vie z naše srdcia, aby tie videli tých ľudí, ktorých sa treba starať, ktorým treba slúžiť. Often this won't be the people that you naturally would choose to invite over. Často to nie sú tí ľudia, ktorých ty by si sám od seba pozval k sebe. But it's important that we read God's heart in this and minister to people who He wants us to. Ale je to veľmi dôležité, aby sme poznali to Božie srdce a videli tých ľudí, ktorým On chce, aby sme slúžili. Jesus actually talks about this in Luke. Ježiš o tom hovorí v Lukášovi, v 14. kapitole, 12. a 14. verš. A tomu, ktorý ho pozval, povedal: Keď dávaš obed alebo večeru, nepozývaj svojich priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov, aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Keď robíš hostinu, pozví chudobných, mrzákov, chromých a slepých a budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť a tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Okay, we have a responsibility to obey the Lord in blessing other people. Dobre, takže máme zodpovednosť poslúchať Boha a v slúžení iným ľuďom. Sometimes it's uncomfortable to invite people that you don't know very well. Často to je až také nekomfortné pozvať k sebe ľudí, ktorých až tak nepoznáš. And when God calls you to do that, He gives you the strength to carry it out. Ale keď ťa Boh do toho volá, tak On ti dá aj tú silu, aby si to zvládol. Personally, in my life, it's harder to host in Slovakia because I don't speak the language well. Osobne pre mňa je oveľa zložitejšie mať u seba ľudí na Slovensku, lebo nerozprávam tým jazykom až tak dobre. And so if I would just say to Ed, it's too hard, I don't know how to speak to them, so I can't host them if I can't talk to them, so let's only invite Americans. Keby som môjmu manželovi Edovi povedala, že pre mňa je to moc zložité, ja neviem sa s nimi rozprávať, neviem s nimi mať konverzácie, majme u seba iba Američanov. Well, then I wouldn't know a lot of the Slovaks I know. Tak potom by som vôbec nepoznal toľkých ľudí, toľkých Slovákov, koľko poznám. And so often God wants us to reach out of our what we're comfortable with in order to obey Him. Takže často Boh chce od nás, aby sme vyšli z tej zóny pohodlnosti a z toho, čo len my chceme. And I'm constantly praying before guests come in my house. Lord, help me understand what they're saying. A stále sa modlím predtým, než tam niekto príde. Páne, pomôž mi porozumieť tomu, čo hovoria. And sometimes I do, sometimes I understand 50%. A
A niekedy rozumiem a niekedy iba tak na polovicu. But my mom gave me some advice on this. Ale moja mamina mi raz dala takú radu. She says, often people read you, Wendy, more than just the words you say. Often people can understand you more than Že často ľudia si všímajú a ťa počúvajú zo všetkého, nielen z toho, čo hovoríš, z toho, ako sa správaš. And so my goal is to show through my listening to them or blessing them in some way so that they understand I love them and I want to know them even though I don't exactly understand the words you're saying. Takže často je to dôležité, aby som ukázala cez to, že ich počúvam a cez to, že im slúžim, že ich mám rada, že tak im ukazujem tú lásku a že často nerozumiem úplne všetkému, ako hovoria. I don't know that you would have that situation so much unless you're entertaining people that are not from Slovakia. Možno sa vám to až tak často nebude stávať, iba ak by ste mali nejakých hostí mimo Slovenska. But you can understand me that situations that are uncomfortable, that we still need to step into those so that we are able to bless people God brings to our home. Ale môžete rozumieť, že pre mňa je to taká nepohodlná situácia, z ktorej musím vystúpiť a pozvať aj takých ľudí k nám domov. Maybe it's someone you don't know well, or you have had a problem with in the past, or maybe not a lot of people like that person. I don't know, your situation you know. Možno pre teba sú to ľudia, ktorých veľmi nepoznáš, alebo s ktorými si už mal problémy v minulosti, alebo ktorí nie sú až tak obľúbení. Ty musíš vedieť v tvojej konkrétnej situácii, kto to je. So I want to challenge you to ask the Lord who He wants you to minister to, and don't be afraid of asking someone in that might be uncomfortable. Takže chcem ťa vyzvať do toho, aby sa pýtal Boha, že kto sú tí ľudia, ktorým máš slúžiť a kto sú tí ľudia, ktorých máš pozvať k sebe. Okay, hopefully you're not falling asleep. Dobre, Because tak. me? You think that was boring? No. Just not. Dobre, dúfam, že nezaspávate. No, because it's a long time and you guys have Dance a been... little bit? Entertaining. Entertain us. Yes. That would be entertaining. And no, one thing to note is having hospitality means it can be just to one person, okay? This is not always to groups. Jedna dôležitá vec, byť pohostinný neznamená iba ku skupine. Často to je iba jeden človek. Okay? And it doesn't always have to happen in your home. Sometimes you can bring Christ's blessing to someone else by bringing them a small gift and caring about them, taking them out to coffee. It doesn't have to be in your home. So don't be thinking only in your home. Často to nemusí byť ani u seba doma. Často môžeš priniesť Božie požehnanie ľudí tým, že sa o nich zaujímaš, tým, že im dáš nejaký darček. Nemusí to byť tým, že ich pozrieš k sebe. Okay? So we're going to take just a quick look at how Christ actually modeled this, and maybe you think that's weird, like Christ, he didn't even have a house. Takže sa len rýchlo si pozrieme na to, ako to Kristus robil. A možno to je také trošku divné, lebo on ani nemal vlastný dom, ani nič. Okay, so when he was doing his ministry with the disciples, this is something he often showed, but we only get a glimpse of it in John 13, 4 and 5. Takže toto je určite veľká časť, ktorú robil často počas svojej služby. A taký kúsok z toho môžeme vidieť v Jánovi. Okay? So he had a servant's heart. Like, we all know that, but he really had a servant's heart for the people around him. Vážne mal také srdce služobníka. Veľmi mu záležalo na ľudí, ktorí boli okolo neho. Okay? I can't quite picture and understand completely that the God who created the universe would actually stoop down and wash the disciples' feet. Ja si to neviem až tak veľmi predstaviť, že ten Boh, ktorý stvoril celý vesmír, by zišiel dole, aby umýval učeníkom nohy. I just don't get that, and I love it because it's a picture of someone who didn't need to do it and gave us that example of how to do it. Až tak to nechápem, ale to je príklad o tom, že on to vôbec nemusel robiť. A nám ukázal, ako to môžeme my robiť ďalej. And so sometimes, like when I see Jalen, she's my oldest daughter. A často to je, ako keď vidím Jalen, moju staršiu dceru. Sometimes she'll be at our house, and I won't say anything, or she'll come up and be like, Dad, can I offer them some more cookies or pizza or whatever? A často to je, keď sme u nás a máme nejakých hostí a ona príde ku mne, oci, môžem tým hostom ešte ponúknuť viac cookiesiek alebo dať im ešte pizzu? Like in my heart, I'm like, she's asking
it's not some performance thing. She just sees people and she's starting slowly to get it. She doesn't always do that, just so you know. A v mojom srdci je to také veľké potešenie, že áno, ona sama chce slúžiť, že to nie je len nejaká show, že tomu nerozumie až tak a nerobí to často, ale predsa len. Probably the one who has the biggest heart, which for those of you who know may not know this, but Tate is my second oldest. A takže ten, ktorý má pravdepodobne také najväčšie srdce na toto, možno niektorí z vás by si to ani nepovedali, môj najmladší syn Tate. Druhý najstarší. Druhý najstarší. Thanks for coming. But when his friends come in, he's like, "Hey, do you want some cereal?" I'm like, "It's 2 p.m. Who's gonna have cereal?" Takže keď k nám prídu jeho kamaráti, tak sa ich pýta, že hej, chceš nejaké cereálie? A v mojej hlave, že 2 hodiny po obede nikto nebude jesť cereálie. Like 15 minutes later, he'd be like, "Hey, Dad, hey, can we just can I just get something out of the fridge because one of my friends is kind of hungry." I'm like, "Well, you just ate something." He's always offering food to our guests. Tak asi o 15 minút neskôr príde k mne, že hej, tati, mohli by sme ešte niečo vyťahnuť z chladničky? A ja som, že veď teraz jedú. Ale on je ešte stále hladný. A tak ten Tate to tak vidí, že stále chce tým ľuďom ponúkať niečo. One reason is because it's not his money. Okay. Samozrejme, jeden dôvod je, že to nie je z jeho peňazí. He's not thinking or figuring out whether he has enough money to do what he's doing. Nerozmýšľa nad tým, že či má dostatok peňazí na to, čo robí. But that's also one of the beautiful things in the innocence that he just wants to offer whatever he can to people. To je jedna z tých krásnych nevinných vecí, že chce dať ľuďom. Okay. If we could just get him also to offer that to me and the siblings, that would also be great. My sme dokázali mu ukázať, že to môže robiť aj nám, ako rodičom a súrodencom, tak to by bolo skvelé. It's just a little thing that we tease each other with. Tak to je len taká podpichovačka. So, the second thing that Christ modeled for us, that's clear in Scripture. Takže takou druhou vecou, ktorú Kristus ukazoval, aj to je tak jasne zdôraznené v písme. This one comes from when he was going to have the Last Supper with his disciples. Toto je z príbehu, kedy sa chystal mať poslednú večeru so svojimi učeníkmi. And you may think, well, this doesn't, I don't know if this is really a good example, but I think it's a great example of Christ giving or calling people into the process with him. Možno pre vás to nezdá ako taký skvelý príklad, ale ja si myslím, že to je skvelý príklad vidieť Krista ako dávajúceho a Boha, ktorý volá ľudí, aby dávali. Okay, so those are the two main things he did. He had a consistent servant's heart, and the second one we don't see often, but he did call people to serve with him, to help him in it. Takže sú také dve veci, ktoré na ňom vidíme, že konštantne mal to srdce služobníka. Taká vec, čo nevidíme až tak často, ale že pozýval ľudí do služby. Pozýval, aby oni slúžili iným. Okay, so as we finish with some practical things that you guys can do, that you guys can take home to where you live. Takže chceli by sme to zakončiť s takými praktickými nápadmi a vecami, čo môžete robiť u seba doma. We want to recall the beginning when we came in the second time. Chceli by sme sa vrátiť k tomu, ako sme sem prišli ten druhýkrát. And one of the things that you may have noticed, and this is something that we just love to do in our home. Jedna z tých vecí, čo ste si mohli všimnúť, je, že toto my milujeme robiť u nás doma. Here it was a little different because I didn't know a lot of you. So Wendy and I, when you first came in, we were just asking where you're from, who you are, and just getting to know you. Tuto bolo trošku odlišné, lebo sa nepoznáme s vami a preto keď ste prichádzali, tak ja aj Wendy sme sa vás snažili pýtať, že kto ste, odkiaľ ste, aby sme vás aspoň trošku spoznali. Because when you guys came in here, we really wanted you to feel welcome. Not that you're just in somebody's bedroom. Bolo to aj preto, lebo keď ste prišli, sme chceli, aby ste sa cítili vítaní. Aby to nebolo len o tom, že ste v niekoho spálni. Even though we had to do it twice, because we wanted you to be able to come in and have some food and then talk with you, but people had to go in and out, so it didn't work how we
just normally do it at home. Nechceli sme to urobiť na ten prvý raz, ale veľmi to nefungovalo, lebo ľudia prichádzali a odchádzali a bolo to také chaotické, tak preto sme to zopakovali, aby ste mohli pocítiť, aké je to u nás doma. Okay? So, I'm hoping you're hearing the whole time that it's more about our motives and our reason for doing this and our heart to serve, not about the physical things we're doing as our own family, but we're just using ourselves as an example. Takže dúfam, že z celého tohoto si beriete, že to je o tých motívoch. A že to nie je o tom, čo naozaj fyzicky robíme ako rodina, ale že my sme iba príkladmi, ako Boh môže slúžiť. Okay, so just a few practical things that if you want to write down. Takže nejaké praktické nápady, čo si môžete zapísať. One thing I do before the people come is I'm praying for them days before they come. Jednou z vecí, čo robím predtým, ako k nám ľudia prídu, je, že sa za nich modlím dní predtým, ako majú When I think prísť. about them, mostly when I'm preparing for their arrival. Najčastejšie na nich myslím práve v tých časoch, kedy sa pripravujem na ich príchod. I'm praying for them when I'm cleaning. Modlím sa za nich, keď upratujem, I'm washing their sheets if they're spending the night. keď periem ich obliečky, keď ostávajú u nás na noc. And when I'm cooking for them. A keď varím pre nich. Praying for them as people and for our time together. Modlím sa za nich ako za ľudí a modlím sa za ten čas, ktorý budeme mať spolu. Okay, when they come in, we welcome them well. Let them know that we are really glad that they've come over. Potom, keď už prídu, tak sa ich snažíme privítať čo najlepšie. Chceme im naozaj ukázať, že sme nadšení z toho, že mohli prísť k nám. But not something like fake, like, hey, like some American might do, okay? But truly, like you really are excited to see them because you are. You've been praying for them. Ale nie je to len nejaká atrapa, nejaký fake, čo sa snažíme spraviť, ale že to je niečo, na čo nám naozaj záleží. And if you take my challenge and invite someone over that's a little more challenging or a little more uncomfortable, Ak príjmete moju výzvu, aby ste pozvali niekoho, kto vám nie je až tak, čo vám nie je až tak príjemné, if you pray for them before they come, it will help you sincerely mean what you're saying, that you're glad they've come. tak ak sa za neho modlíš už pred jeho príchodom, tak ti to pomôže myslieť to úprimne, to, že si rád, že je tam. Okay, when you welcome them well, they will realize that they as the guest are important to you, their host. Takže keď ich privítate, naozaj tak vrele, tak oni dostanú naozaj taký pocit, že sú dôležití pre teba. Že oni ako hostia sú dôležití pre teba. Okay, the next thing we like to say is to show interest in their lives. A ďalšou vecou je, že prejaviť záujem o ich životy, o to, čo sa deje. As you're thinking of them coming, remind yourself what you know about them. A keď sa pripravuješ na to, aby mali prísť, tak si len pripomeň v hlave, čo o nich už všetko vieš. So that when they come in, the conversation can be directed towards an activity they enjoy. Takže keď prídu, by to všetko mohlo smerovať napríklad k aktivite, ktorú majú radi. About maybe their family, something that you knew their mother had surgery. You can remember to talk about that. A napríklad, ak si pamätáš, že ich matka alebo ich mama mala nejakú operáciu, tak už sa o tom môžete začať rozprávať. You can find something to talk about that won't bore them. They like to hike, so you can talk about where they've hiked before and show interest in something that they will automatically be comfortable talking about. Čiže sa snažíš priniesť nejaký topik, nejakú vec, ktorá pre nich nie je nudná. Ak vieš, že radi lezú, tak sa ich spýtaš, kde boli liezť naposledy, aby sa mohli rozprávať o tom. Because you know what? They might be a little uncomfortable to come into your house also. Lebo vieš, pre nich to tiež nemusí byť veľmi príjemné prísť k tebe domov. If they haven't been there often, or it's a situation that's not so comfortable for you either, they might be nervous. What's it going to be like when I come into their house, into their flat? Will I have anything to say? Ak to už nie je po niekoľkýkrát, tak aj pre nich to môže byť také veľmi nervózne. Že či si mám s tými ľuďmi vôbec čo povedať. Will we know what to talk about or have any fun? Budeme sa mať vôbec o čom rozprávať, bude nejaká zábava. So if you can prepare yourself by thinking of something you know about them, that you can already put them at ease and say, hey, tell me about that last vacation you went on to Croatia. I'd love to hear all about that. Takže už to môžeš odstrániť. Keď sa na to pripravíš dopredu, tak hneď sa môžete začať rozprávať napríklad o dovolenke, na ktorej boli v Chorvátsku. A môže to byť pre nich také uvoľnenejšie. And this hosting people might come more spontaneous than preparing for days for them. They might just show up and then you're just automatically needing to welcome them well on the spot.
A často to môže byť také veľmi spontánne, že ľudia zrazu sú u teba, že si nemal šancu sa pripraviť na to do pár dní predtým, ale že zrazu k tebe prišli. And then it's a situation where you welcome them even though you weren't prepared, or that you're not sure that you invited them. Did I invite them? I don't remember. But you still welcome them well and let them know you're glad they're there. Ale tak sa stále snažíš ich veľmi veľa privítať, aj keď nevieš, či si ich pozvala, nevieš nič o tom, ale aj tak sa ich snažíš privítať, aby sa cítili dobre. This happens in Brazil a lot that I've heard. People just drop in. Does it happen in Slovakia where people just drop in and you didn't know they were coming? It does. So then often you just have to say, okay, shove the mess away and sit down and I'll get you some coffee, some tea, and you be ready for that, because that often will make me nervous, but that's something I need to grow in definitely. Takže často sa to stáva v Brazílii, ale zjavne aj na Slovensku, že ľudia proste prídu a vtedy musím odložiť všetok neporiadok, poďte, sadnite si, majte kávu, cíte sa dobre, dajte si kávu, cíte sa dobre. I missed the second part, but That's fine, no problem. So yeah, we just have to make sure that we are humble and willing to welcome them in and let them know we're glad they're here, even if we're embarrassed because of the way our house looks. Takže sa musíme im ukázať, že sme pokorní a že sme radi, že sú tam, aj keď možno sa trápime a sme zahambení za to, ako vyzerá náš dom, že sa hambíme za to. Good. And the last practical step I have is to just ask good questions. A tá ďalšia taká dobrá vec, čo robí, tak to je pýtať sa dobré otázky. People in general, not everybody, but in general, they enjoy talking about themselves. Vo všeobecnosti ľudia veľmi radi rozprávajú o sebe. And so when you're hosting people, it's not all about you carrying on the conversation to tell them all about yourself and your things and your children. Takže keď ich máš u seba, tak to nie je len o tom, aby si ty rozprával všetko o sebe a o svojej práci, o svojich deťoch. But about drawing them into the conversation by asking them something that you know is an area where they can easily talk about. Ale je to o tom pritiahnuť ich do konverzácie, kde ty vieš, že sa môžete voľne o tom rozprávať, že im je dobré o tom rozprávať. Okay, and one of the things Wendy actually doesn't know, I'm going to say this, but one of the things that I've learned even from Wendy. A jedna z tých vecí, čo ja som sa dokonca naučil od Wendy. And so now I probably can't say it to the second group, but it's okay. I probably can't say it to the second group. So, is she knows really well how to ask questions and be interested, and that's something I've learned from being with Wendy. A jednou takou vecou, čo Wendy ide veľmi dobre, je, že sa dokáže super pýtať. A ja sa to od nej môžem učiť, že má taký záujem od ľudí. And there's actually been a couple of nights where the guests have left. A dokonca bolo pár takých prípadov, že hostia od nás odišli. And I'm like, Wendy, I wanted to ask more than one question the whole night. You had so many, I couldn't even get my question in because that's just natural for her to ask questions. Takže keď odišli, tak medzi nami bol taký rozhovor, že Wendy, ja som sa ich chcel spýtať viac ako jednu otázku za celý večer. Ona sa ich pýtala stále a pre ňu to bolo také úplne jednoduché a také prirodzené pýtať sa ich. And that's something I learned, because when I first started doing this, when Wendy left the room, I would be like, Takže to je niečo, čo som sa ja musel naučiť, lebo spočiatku, keď sme mali u seba ľudí a Wendy odišla z miestnosti, tak som nevedel, čo robiť a bolo také trápne ticho. yeah, like, you work today? Yeah, work today. And I didn't have anything because I hadn't learned how to ask questions well. A ja som tomu nerozumel, nemal som ničo povedať a preto som sa musel naučiť, ako sa pýtať dobré otázky. So I want to encourage you, it is something you can learn well. You can think and pray about it ahead of time so that you can have good questions. Takže chcem vás pozbudiť. Je to určite niečo, čo sa dá naučiť. Môžete nad tým rozmýšľať a modliť sa, aby ste vedeli sa pýtať dobre. Okay, the very last thing is, you guys all don't have a house of your own because some of you aren't married, so you can't just have people in whenever you want. Takže takou poslednou vecou je, že nie všetci z vás už ste zobratí, už ste manželia a nemáte svoje vlastné miesto, kde by ste mohli ľudí
Okay? pozývať. So right now I'm talking to you who are still under the authority of your parents and you still live with your parents. Takže to je čas pre tých z vás, ktorí ešte stále bývate s rodičmi. Because this question has come up to us like, but my parents don't want me to have anybody in our flat or in our house. Lebo to je jedna z takých najčastejších otázok, čo sme mali, že moji rodičia ale nechcú, aby u nás bol niekto. But some of you maybe really do have this heart to have people over and to serve in a way that really is encouraging and can bless them, but your parents don't want it. Ale možno mnohí z vás majú také tie ochotné srdcia, že chcete slúžiť ľuďom, chcete ich mať u seba, ale vaši rodičia nie sú nadšení z toho. And Wendy and I were thinking about how can we address this because it is something that some of you have to work through. A sme nad tým rozmýšľali, ako čo vám k tomu povedať z Wendy, lebo určite je to niečo, na čom sa dá pracovať. Okay? And I don't have a good answer for you. Ale nemám pre vás úplne správnu odpoveď. Okay? Some of your parents maybe don't even know Christ. Pretože mnohí z vašich rodičov možno ani nepoznajú Krista. So for you to say, I'm going to have my friends here whether you like it or not, is not going to help them to come to know Christ. Takže pre vás, ak by ste boli takí násilní v tom, že hej, ja tu budem mať svojich kamarátov, tak to nemusí byť dobrá cesta, ako im ukázať Krista. Okay? So as men and women, young men and women who are Christians in this room, this is how we have to look at our parents in a specific thing. Takže vy ako mladí mužovia a ženy v tejto miestnosti, ako kresťania, toto je ten pohľad, akým sa musíme pozerať na Okay? rodičov. We're called to honor our parents, and if they don't want people to come in and be in their house, we have to honor that even though we know that this could bless someone else. Voláme to poslušnosť alebo ctenie si svojich rodičov. Že aj keď oni nechcú, aby u nás niekto bol, tak ich v tom počúvneme. A môže to byť požehnaním pre niekoho iného napríklad. Okay, so it's something that's easily solved. It's just not as convenient as having someone into the place where you live. Je to niečo, na čom sa dá popracovať, ale nie je to o tom, že niekto musí byť proste u vás tam, kde žiješ. Okay, for example, when we were in Bardeo, sometimes we would have like people would come over because they didn't necessarily have a place to go, and we would just say, hey, you can come in and be with us, and we'll even help you host it. So you can find someone else who's willing to do that. Mnohokrát sa stávalo, keď sme my boli v Bardejove, že keď ľudia nemali kam ísť, tak sme ich pozvali k tam, že hej, môžeš piť u nás, ak máš voľný čas, alebo ak si chceš pozvať kamarátov, tak môžete prísť k nám, my ti pomôžeme to pripraviť, spraviť. Okay, I know that not everybody is going to want to do that. Oh yeah, bring 30 of your closest friends into my house. Ja si predstaviť, že nie každý bude taký otvorený tomu, aby si prišiel so svojimi 30 najlepšími kamarátmi k ním domov. Okay, but you can rent a room. You can, if it's a small group of 3 or 4, you can take them, to a cafe. There's a lot of other ways you can show hospitality if your parents don't want it at home. Ale je mnoho rôznych ciest, ako ukázať pohostinnosť, aj keď rodičia nechcú, aby to bolo u teba doma. Môžeme prenajať nejakú miestnosť, alebo ak je to len nejaká malá skupinka, 3 alebo 4, môžete ísť do kaviárne napríklad. Okay, it could be a great example for your parents to see you serving Christ in that way, but if they don't want it, it may not happen. A to môže byť skvelý príklad, ako tvoji rodičia môžu vidieť, že sa snažíš, že chceš slúžiť Bohu. Okay, and the last thing is, after a few months, ask your parents again. You don't have to give up and say if they don't want it, it can never happen. Your parents, God can change your parents too. A tou poslednou vecou je, že nezavrhni svojich rodičov. Keď si sa ich raz pýtal a povedali ti nie, tak to možno skús o 3-4 mesiace znovu. Možno Boh môže pôsobiť aj v ich životoch a oni môžu meniť názory. Okay? Remember, you're also, if your parents don't know Christ or they're growing, you can be an example to them in this as well. Takže pamätaj, ak tvoji rodičia nepoznajú Krista, tak práve ty môžeš byť aj v tomto príkladom. Okay. That is it. I'm thankful that you guys were able to listen to the whole thing and not fall asleep. Takže toto je všetko. Ďakujem vám za pozornosť a za to, že ste nezaspali. Hopefully you did learn something, and it's something you can actually practice when you go back to the places you live. Dúfam, že ste sa naozaj naučili niečo praktické a niečo, čo si môžete zobrať so sebou tam, kde bývate a tam, kde žijete. Okay? And you can even start by
going to lunch and finding something you don't know as well, and just practice asking great questions. A môžete začať už teraz, môžete niekoho zobrať na obed, koho nepoznáte, a môžete začať praktizovať pýtanie sa dobrých otázok. Okay, so our time is done. If you have any questions, you can just come up to us. And other than that, you are free to go. OK, takže náš čas sa vyčerpal. Keď chcete niekto spýtať sa niečo, tak môžete prísť za nami, ale inak môžete odísť.